Odšťavujem papagáje, mačky, ješkov, jastrabov, myši, jelene, tigre, chladničky, močiare, šaty, volávky. Naháňa ma luster. Hovor mi, že nemáte kyslík. Oh shit. Už viem, čo robím. Havarujem. Rybo! Poď sem! Kaprík! Už! To je ten panáčik, na ktorého sme sa dívali posledných 8 hodín. Dolu, hore, doľava, doprava, dole. Leď, hore, toto sa, nižšie, doľava, hore, doprava. Do tej medzery. Máme tu mesožravce, tu máme bylinožravce a tu máme vypočítavce. Je takto teplo, píte veľa vody. 3, 2, 1, je tam. Má to ten sexy robotický hlas. Ľudia, máme flítu. To nedokážeš vypnúť, taký frajer nie si.